najnovšieho prieskumu. Prečo máš ruky pod stolom? Konečne si sa to dozvedel. No. Ja si teraz som hľadal UENI. Či nemá tu blanu? Môžem prstať. To som hľadal. Ježiš, blany. Blany, poďme ďalej. Podľa najnovšieho prieskumu... Vám to niečo hovorí? Podľa najnovšieho prieskumu myslia muži a ženy v prvých okamihoch po sexe na rozdielne veci. Ty čo sa smeš? Toto sú najčastejšie ženské vety po styku. Si úžasný, nezaspí, objím ma, milujem to, keď sme spolu. No a napokon, kde má mobil? A medzi najčastejšie mužské reakcie po sexe patria vety. Wow, kedy si to zopakujeme? Už som to potreboval. A napokon veta, mala si orgazmus? To tak, že tak mačovské, že či sa postaral. Obe pohlavia sa vo svojich najčastejších vetách po sexe zhodli iba v jednej. A to musím už ísť. Tak, podľa tohto prieskumu som ja jedna krásna a citlivá žena. Ale... To si prehnal. K tomu sa vyjadrím ešte. Ale naozaj, že on vlastne vyplýva z toho, že vlastne, ak to čítam, že vlastne najmä tí sexuchtiví jedinci evidentne nežijú v jednej domácnosti, lebo tým pádom to teda bude asi skôr to priateľstvo s benefitmi a nie partnerský sex. Pretože vyznelo by divne, keby Tomáš po ňom oznámil manželke, teda, že musím už ísť. Aj keď Tomáš najčastejšie dostáva otázku, Tomáš, už si vnútri? Daj mu. Ja musím len zareagovať. Daj mu, zaslúži si. Lebo ja keď som pozeral tieto najčastejšie vety, svojím, ale chýba tu Mišková najčastejšia veta, lebo tá znie, ale nemám ti vydať. Jaj, vám sa smeje. No a čo, ja nechodím do bordelu. No a čo, ja chodím k tým dievčatám domov, lebo podporujem malé podnikanie. Ale tu sa úplne vynechala jedna veľmi dôležitá a masívna kategória ľudí. Čo tí, čo sexujú sami? Ako čo si hovoria, si úžasný, objím ma, musím ísť, alebo ej, ale dnes si ma prekvapil. Nie, ja neviem, čo hovoria teda partneri pri sexe, lebo... Si už nepamätáš, hej. Ale obyčajne nebývam pri tom. Ale môžem teda povedať, že ľudia si hovoria všeličo. Tak napríklad viem, že pri sexe hovoril jeden lord lady v jednom vtipe po svadobnej noci. Drahá, dúfam, že už v živote nebude musieť tieto smiešné pohyby opakovať.